tak zdravíme vás v novom videu. Kde sme? Ideme si čo? Ideme si vyrentovať vozíček. Ale bereme si väčší tentokrát. Bereme si väčší, lebo nechceme Lebo sa vrácať už dva sme razy múdri. na jedno miesto. Kde to je vlastne? V Sarasote. Ideme do Sarasoty. Ideme do Sarasoty, bereme veľký vozík. A čo sme kúpili? No ďalší sklad, tak jak ste si pýtali. Kúpili sme ďalší sklad kvôli tomu, lebo vlastne my chceme na kanáli riešiť cestovanie a takéto veci, ako sme hovorili aj nákup toho Arvička, ale budeme to riešiť trošku neskôr, lebo aj na trip sa pojaš v lete, takže medzi tým si budeme kúpovať nejaké sklady a keď bude niečo zaujímavé, tak si natočíme. Určite sme chceli sa opýtať ešte, čo by ste chceli vidieť, tak nám napíšte pod video určite a dajte like. Zatiaľ sa vám všetkým páčia sklady, tak voilà. Emička, vysvetli nám teraz jednu podstatnú vec. Koľko sme zaplatili za sklad? Priznaj sa. Včera sme bidovali, nenatáčali. Zaplatili sme za sklad $400. $200 bol za sklad plus poplatky. Plus poplatky, no. Kdežto vyšlo celková hodnota, tu už neviem, $1400. Takže je to veľký risk, ale že mega veľký Sme risk. to kúpili preto, lebo sa nám páčil, že je čistý, že tam nie sú haraburdy a máme nejaký pocit, že čo by to mohlo byť, a to vám povieme až na mieste. Tak. Ale vyzerá brutálne a vám to ukážeme, ale až ak tam budeme, Veľmi zaujímavo. poďme teraz vynajať vozík, takže ideme dovnútra a povieme si aj koľko stál väčší vozík, lebo bereme o dosť väčší. A myslím si, Ten že menší stal koľko, jak a si už myslím, že spomínal? Anička pochopila, že ešte tak 2 sklady a ten vozík potom kúpime. Ale keď už potom skoncujeme so skladami, čo s ním zrobíš? Nič, budem ťa v ňom voziť. Dobre, poď. Pôjdeš tam spať. Ja tiež mi nič nepovedal, rozumieš? Čo ti nepovedal? To nič mi nepovedal. To asi už vie, jak to chodí. Vieš to. Že mám vedieť, hej? Hej, už si zdejší. 2320. Také krásne číslo, 2320. 2320. Tu už ide vonku. Že tu je office a vlastne presúvame sa na miesto, kde oni majú vlastne všetky tie či autá alebo vozíky. A tu sú vlastne tiež sklady. 2320. A tu nás si máme nacúvať, aby nás vedel zahačkať. Tak? A potom môžeme čo? Páliť odsud. Možno, že aj tu raz vyhrajeme nejaký sklad. No, fajne, blízko. Nacúvané. Oni nám dajú vlastne toto číslo, že máme tu prísť k tomu a bereme dneska väčší vozík. Vozíček. Aký je veľký ten vozík? 5 na 6, neviem teraz. 6 na 12 tu to píše. 6 na 12 feetov. Dobre, tak máme to zahačkané. Všetko funguje. To je taký poriadny zámok, ne? Hej. Dobre, máme to všetko. Otvíjem tá roleta, sa už otvárajú tie dvere vlastne. Je to riadne veľký. Takže tento vozík má 12 feetov, čo som teraz na porovnanie Cadillacu. Cadillac je dlhý 18,6 feetov. No, fita. Feetov. Ten feet. Ok, ostávaš tu? Ostávam tu. Čakaj! Bereš ma? Poď. Poď s náma, budeš mama.
že Povedz nám čísla. tento vozík, ale aj z poisku, zoral som aj poisku, lebo nemusíte si brať poisku, lebo moja poiska z auta to hrádi, keby sa niečo stalo. Ale sú s tým opletačky a na jeden deň to stojí poistka $11, takže som sa vysel na to a zobral som to. Takže na celý deň to znamená, že zajtra ráno stačí ho vrátiť s poplatkami, s taxom, s poistkou, všetko $49, takže... Ten menší stal 26, však? Nie, 34 dobre so pamätám. všetkým. 34 sme platili so všetkým. No, ale bez poplatkov Takže 26 sa mi $15 drahšie vyšlo toto tu. Čož je prd. A nie je raz taký veľký? Ne. Však ale preto Ale tak o polovicu. takéto smiešné ceny, tak neviem prečo chceš kupovať svoj vozík. Lebo za 10 ak vyrentuješ, budeme $500 v prdeli, vieš, a taký vozík sa ti zíde, lebo nikdy nevieš, čo chceš previesť a podobne. A chcel by som taký čierny najlepšie kúpiť a normálne s tom dáme nálepku logo FF. A keď ideš po diel, ideš kúpiť motor alebo dačo, vieš, tak nemusíš si zase auto zabábrať non-stop, vieš, motor do tohto nedáš. Keď budeš chcieť previesť nejaké diely alebo niečo, vieš, nikdy nevieš. Furt sa dá, furt sa zíde. Lincoln. Takže si myslím, že sa oplatí, ale uvidíme zase, lebo vozík, ja chcem veľký, nie toto tu, malé. Ja chcem normálne veľký, obrovský vozík, Ale nie až zavretý. taký, jak máme za garážou. Nie, to je polku z toho. Taký vozík. Oni stoja nové $5-6 tisíc, čož absolútne nie som ochotný dať za to. Takže na marketplace tak ich predávajú po 3-3,5 tisíc. Ale ešte budem pozerať, keď bol nejaký, že slabo ťuknutý, alebo niečo také, že poškodené trošku, čo by sa dalo opraviť, tak by sme kúpili na Kopárde, vieš, jak tamten, hej. Tamten už není taký, že by sa dalo opraviť. Ale bol kupovaný... Na to, že sa s ním nebude jazdiť, hej, že bude tak. tam proste stať. Takže ja myslím, že pohodička. No a my si kúpime taký normálny potom. Ale neponáhľam sa, že teraz idem prvý kúpiť. Ja môžem ešte rentovať, ja proste chcem dobrý deal. Tak. Takže, len ma zabíja Poďme. ten čas, však čo to, vieš, to ti zoberie hodinu času. A ne, pol hodiny nám to zobralo. Polhodinky. No ale vrátiť ho musíš. Ale jak natáčaš, tak to dlhšie trvá. Je to tak. Poďme na storage. Na sklady. Tak a už sme v Sarasote a môžem vám povedať, že to nebolo až tak ďaleko a ešte dokonca sme blízko diaľnice, že nie sme z diaľnice zišli aj to tu. Pozrite sa, aké veľké to je. Tam sú sklady, ktoré sú dnu, že je tam chodba a tu nás sú vlastne sklady typu, jak sme mali minule. No, a my máme dnuka tentokrát, takže pôjdeme do budovy. No a samozrejme, že sme tu na, čo sa nestáva často, skorej. Takže ešte máme 23 minút, takže bohužiaľ je tam zavreté, nepustia nás skorej. Takže čakáme a pozrieme sa, ak budeme pri sklade. Že zaplateno. Tu nás sú storage aj pod strechou na takéto arvička. Si zaparkujú, vieš. Keď nemajú kde. Vieš čo, sú väčšinou tí, čo prídu na zimu len tu na, vieš. A napríklad, keď stojí na celý mesiac, tak je 3-4 kg, vieš, alebo 5. Vieš, ten RV park, tak oni si tu, keď tu nesú, si to postavia tu na za 100, 150, vieš. Chápeš. A tu môžeme parkovať? Musíme. Ešte je loading zone. Ja to tu dám tu, aby sme nezavadzali, vieš. Takto. Tu. A ideme nájsť ten unit. Ideme. Čakaj. Fú. Dobre, ty. A to je taký luxusnejší To, vieš čo, novšie to bude, vieš. sklad. Takže hľadáme sklad. Číslo 10? Čo? 1074. 79. Ale nikde som nevidel tie vozíky, vieš, také. No to budeme ručne teraz nosiť to všetko. čo si? Ježiši Kriste. To musia byť tak, kde. 1074.
Však mi nedala kľúče, čo je nalpa? Joj. Čo je dementná? Ježiši Kriste. A není to otvorené? Nie, no jak môže byť otvorené? Môže odomknuté. No nie. Lebo tu na nemáš zámok. No tu je zámok. Čo sa mi dá, ako moje semilnú babku tam dajú more robiť. Zikne ma. Vieš, to sa stráca čas takto a to je masaker. A mne hneď bolo divné, že to nemohli nechať otvorené. Tak ideme po kľúče. Takže, sme už na mieste. Náš sklad 1074. Mička, môžeš dneska otvárať ty? Môžem. Tada. Ty si tak trepla, že až na čo vypádlo stade. Jo, treba to tu nechať. Riadny sklad plný. Koľko si za to zaplatila? $1400. Ema je vinovatá tohto tu, čo tu vidíte, pretože Ema Ale zistila, nie je čo? fialový kufor, ale fialová ona somarina. Prečo si chcela tento sklad? Ja? Prečo som chcela? Ja vám poviem, pretože mi napadá, že toto je sklad niekoho, kto mal kaderníctvo. Hej? Pretože sklad je kaderníctvo, hej, toto tu na všetko je z kaderníctva, z nejakého salónu. Usúdili sme to A z Ema týchto usúdila, stolíčiek. že tým, že má známu aj kaderničku, tak vieš, že kadernícke nožnice, strojčeky sú drahé, niektoré nožnice sú. môžu stať aj $1000. Takže, Emička, Idem hľadať nožnice. zaplatili sme $1400 za toto tu. Čože ale pozor, vyzerá to veľmi čisto. Tieto krabice sú veľmi drahé. Táto krabica jedna stojí $10, my ich máme v dielni. A je ich tu 18. Takže naša domienka je taká, že niekto, kto si kúpil len krabice za $200, tak Tak tam nebude dávať somariny. tam píše niečo nerv. Nerv? Ale No poďme sa do toho pustiť. kokos, môjka, ja začínam blbý pocit z toho skladu. Ja mám pocit, že mi budeš dlžiť peniaze. Nie, čo Radím ti tu nájsť tak krabicu tých nožníc. Krabicu nožíc, pozri. Aj ten vozík predáš. A čo? Zabijem. A keď nepredáš, tak ti ho dám ku Vieš čo, posteli. aspoň tu nie je humus proste, no. Je to pekné, je to čisté. A poďme sa pustiť do toho, že čo vlastne tu je. Myslíme si, že bol tu aj detský kútik, takže sú tu aj nejaké detské veci, detské hračky. Mička sa aspoň za $1400 pohraje tu na niekde na zemi s formičkami. Dobre, poďme to vykladať. Našli sme vozíček, Parádny. ktorým budeme prenášať veci do auta. A na tamtej strane bol ešte jeden. Tu máš vozíček. Ver si ho na bok. Rukavice si nezobrala z auta, ešte samozrejme. Joj. A teraz ani netreba. Čo mi zase tu píše? Tak poďme na to. Neviem, Čo tam štrngoče? Neviem. Nejaké... Toto je originál, kreslo do tohto. Ale to je dobre do roboty. Vrchnák. Kámo, tú kreslo si berem do práce. No vidíš? Budeš ma tam strihať. Budem ťa tam strihať. Dobre, toto tu je, to bolo také chudobnejšie podľa mňa, one. Kokos, to čo je tu?
Sú nejaké poličky. Ako si to zaplietol do niečo. Okay. Čo ti vlastne? Také poličky. No tu na vzadu sú také poličky plastikové. Dobre, dávaj dolu, het. Tu máš nejaké Hračky play tray. pre deti. OK. Tu je niečo, nejaký madrac alebo nejaký, neviem čo. Dobre, to budeme riešiť doma. Nafúkovací. Pikachu! Pika, pika. Pikachu! To daj tam. Asi na vozík môžeš dať. Dám to na tento vozík. Ja neviem, či chceme toto porozoberať najprv. No jak nám je lepšie do tohto. Kámo, tu sú hráčky. Hračky. Mušla, aha. Jaká pekná mušla. Ja dúfam, že my sme nevyhádzali $1400 za hráčky. Dobre. Snad nie. Okay, v tejto... Asi krabice prvé budeme dávať aj do vozíka, ne? Tieto. Ale treba ich pozrieť. Zober kameru. Ľudia, je taký plán, lebo my musíme o 3:00 byť doma a my potrebujeme čas na to. Pozrite sa tu, na koľko je tých krabic. No Pozrite sa na 18, to. jak si vravel. Masaker, hej? Takže my si všetkým otvoríme každú jednu krabicu, teraz sa pozrieme na rýchlo, čo tam je a budeme ich dávať do auta. S tým, že doma si to potom preberieme v garáži v kľude, že už aj keď deti budú doma, my môžeme do zajtra si robiť, čo chceme. Takže v tejto krabici... To dneska musí byť hotovo. Musí to byť stade het. Sú tu nejaké krabice s hračkami. Táto krabica vyzerá, že to sú hračky. No, ale sú tu také Do veci. detského kútika. Uvidíme, že čo. Dobre. Ja toto vezmem. Čo to ide? OK. Ale asi dáme najskôr krabice do vozíka. Hej. A potom zbytok cesto. Tak. Tak to budeme ukladať na seba. Ďalší. Ty zober kameru. Ako to sú ďalšie hračky. Kde? Veď tu máš nejaký tento. Prázdny kufrík. Nabíjačka. To je taká lacná nabíjačka. Či baterka. Taká pumpa. Aha, tu je. A bacha. Volá. Kámo, to je divoltka. To je ozajstná či hračkárska? Neviem práve, že... Nie, ozajstná. Ozajská? Ale je vybitá. Však tam je tá nabíjačka k tomu. To nebola nabíjačka. Aha. Daj kameru tu. Krásman, svetlo. Toto svetlo je tak za $100, ti garantujem. Tu je nabíjačka. Tu je ďalšia D-Volt. Takže len za tú D-Voltku máš $50. Za toto máš $50. No, doma to rozoberieme, ale v tejto boxe sú nejaké... Tu nám bude To je fúkar. na fúkanie toho madracu tam. Tu nás sú nejak... Kokos, to je ťažké, am bude dať čo na spodku. Tak to som zvedavý teda. Kokos, to čo si to? To je ťažké na to, že by to bol len... Čo ti masti? Ukáž to. Nedám mu to. Tam bude na spodku dať čo ešte. Neviem. Pozrieme tu doma. Ale tu nejaké prachy sú. Ale láska, ja začínam mať pocit, že z kaderníctva tu bola len toto stolička. No nie, tu máš viacej. To ten stolík je, aj tie one sú z kaderníctva. Aj toto Tie bude z dekorácie. kaderníctva. Dekoračné. Trávičky a takéto obrazy. Dobre. To sa dá všetko popreberať a popredávať. Robia nejaké bundle balíčky, vieš. Hromadne. No, vieš, že to môžeš dať za viac peňazí. Halloween. Nie. Čo som ti ja včera povedal?
Čo som ti ja povedal, že tu príjeme a fucking tu budú ozdoby na Vianoce a Halloween. Nenadávaj. Dal som na ten slad $1400, jak ja začnem nadávať za chvíľu. Koko. Prečo tam máš face and body? To je ťažké, dajaké. Hlanice napratané. Hola. Čo to je? Pokémony? Dých tam prázdne. Čo ti masky? No mňa dzíkne. To čo je? Čo to sú nejaké obrovské karty, úplne nezmyselné. No nevieš, musíš to pozisťovať. Pokémony sú čo? Pokémony sú vzácnosti, nie? Ja. Mikrofón, kde mám onen? No tak, kde máš? Zastavilo ti na cicuše. Na cicuši. Vidíš sa, cicúže? Jaká korytnačka tam je? Dobre, toto ma zaujíma teraz. No ale tu je kopec na karty pokémonské a pokémonské karty nikdy. Zikne ma. No, prázdne. To je všetko prázdne, tie karty. Tu máš nejaké kartičky. Kaž? Tu sú karty? Pokémonské. Aj tu sú karty. OK. To ich treba Dobre, prebrať. to ich preberieme doma. Uvidíme. Aj tu sú. No, čo sa tam možno nájde. Nikdy nevieš, že tie karty sú lacné a tak, ktoré sú Nevyberaj drahé. Ale chcem vedieť, či sú tu ďalej. Aha, toto je dosť ťažké. Ukáž sa. To je Štefan za $1000. Ideš. Čak. Dými, ponáhľame sa. No a čo? Aj tu máš ďalšie karty pokémonské. Tu sú také obal... Ale nie, sú medzi tým aj Sú tam aj karty. karty, no. Či? Nie sú. Sú. Jasné, že sú. Uvidíme. Pozri, tu máš nejaké karty. O, také detsko. Čo tu je? Aha. Pozri sa tu, koľko je karát. Fajne. To treba prebrať. Treba prebrať všetky. Kokos, budeme doma lúštiť, že aké sú tam pokémonské karty. Čo je toto? Taekwondo. A to je fajné. Dobre. Dačo sme našli, čo v tom bude? Joey. Tu je dačo. Myslím, že sa volá. Aha, tu je jedna karta. OK. Dobre, nechaj to To preberieme je tá doma. najvzácnejšia karta, to vám garantujem. Volal sa Joey. To je z toho tu na... Nevieme, či dačo bude, ale je tu potenciál. Tu je ešte veľká krabica, ktorú si neotvoril. To si necháme na doma. Ale toto vyzerá zaujímavo. Zatiaľ. Zatiaľ. Hej, môže tu nabiť $20, môže tu byť $1000. To nikdy neviete. Dekorácia na Easter. Čo? Dekorácia na Veľkú noc. Čo je to? Tam sú kraviny. Toto bude garbage. No ale treba to prebrať. Treba to prebrať. Možno Dobre. bude tak, kde zašmontlaná nejaká ďalšia pokémonská karta. Píši celý Pokémon. Pikachu! Čo, idem asi aj po ten druhý vozík, ne? Pojeme s dvoma potom. Čo tu je? Memories píše. Máš dačí album. No, kde sú plišové hračky? Mojko, da ktoré sú drahé. Tu je Vážne. také dačo jak vak. S tými takými guličkami dnuka.
Tu sú všetko plyšové hračky. A nejdem to rozvalovať, lebo potom to nezavrem. Už to budeš musieť roztrhať. Či? Á, dá sa. Také kocky. Ale to je všetko také čisté, vieš, také normálne. Nie je to zatuchnuté, zasmradnuté. Vieš čo? Ja som raz, keď som kupoval sklad s Romanom ešte dávno, tak tam bol jeden chlapík, čo kupoval sklad, kde boli hráčky. On hovoril, že by si bol prekvapený, že plišákov a takých, že ktorí sú také drahé, že on normálne, že z toho žil. Z toho žil, že predával hračky. Tak my sme tiež takedy predávali hračky. Ale ako také veci nebudeme vyhadzovať, pretože to dám radšej na donation, vieš. Toto nie otváraj, bo to budeš musieť Toto je čo? Ti hovorím, že tie hračky. No. Ale tu nás sú nejaké... OK, to pozrieme doma. Ale tak je to zaviazané, že to... Ale by nám to dáme do auta možno tie vreca veľké. Dobre je nastavená kamera? Na krabicu. Halloweenské dekorácie. No tak si potredíme a toto si dačo aj necháme, možno my. Ale daj mi ty svätý pokoj. Čo? Že na Halloween, nechceš? Nechcem, ja mám Vianoce. Tam boli super svetla. Super svetla? Tieto, také halloweenské. Že to je pecka, čo neme? Môžeš sa ísť gadžicúky. Tu, ber krabicu. Digona, a hovorí si, aká ona je silná žena. Však ja som, pozri, ja som zdvihla, dala dole. Ček. Hovorím zase, hej, že si Pozri, všetko čo tu máš. prebereme doma. Spotrebiče. Kámo, ale to sa tiež dá predať. No jasné. A sa to bude musieť vyčistiť. Mixer. Vieš, perfektne to Ten Ninja. vyčistíš, ty. No, to však to mi je jasné, to je ten Ninja, ne? No, však to vieš, však to $100, tamto $100, ak to začneš predávať po $20-30 a tu máš ďalšiu stovku. To je ten slow cooker. No. Pomalý hrniec na elektriku. Dajú sa fakt, toto tu popredáš. To je fajn. Next. To je také ľahké. Balóny. Mašiny na balóny. Ale To sa tiež dá predať. poviem vám pravdu, že z tých $1400 miznú prachy veľmi rýchlo, lebo sme v polovici krabic a vidím to tak na $200 zatiaľ. Ty ešte nevieš, čo sa tam skrýva. Vidím Halloween popisy, takže mi treba rígať. Takže svojho kaderníctva sa to zase obratilo na Ale nebuď taký pesimista. vypratávanie rodinného skladu. Tu máš čo? Držiaky na uteráky alebo na paper towel. Nové. Zavesy. Nové. To je z Ikei, takže táto krabica je tak $15. Myslím, že tá krabica má väčšiu hodnotu ako čo je v nej. To sú čo? Ananás. Nechcem ti nič vravieť, Mojko, ale vieš o tom, že to je posledná veľká krabica. Čo je toto? Pokladnička. Ukáž? Je v nej, vieš čo. Vidíš, to ma ani nenapadlo, že čo môže byť. Digona. Je tam tak bordel akurát. Jaj. Kámo. Smutné. Čo to začína? Začína Ber tú to byť krabicu. veľmi smutné. Hračky. Hračky typu tie plastové Mojko, zbranie. kde je to tvoje kaderníctvo?
Joj, Čo ja mám, rentgenové oči, alebo čo? Mal si mi to zamietnúť, no. Kámo, čo to sú hry? Lego. Hry. Lego a hry? Či to je Lego? Aha, Minecraft hry. No Nie, Lego. Lego, to je Minecraft. Star Wars. Bacha, A to sú bacha. drahé. Počkaj, toto bude... A to je Lego, to není Technics. Ale No, bude to stať Tak, ale niečo. to je, však to stojí $60. To je neodbalené. Kámo, to je nové Lego. No tak to Lego je určite takéto Lego. Ja vám poviem hneď, čo to stojí takéto Lego. Halloween. Takú lepku mám aj ja. Ukáž? Doma na halloweensku výzdobu. To je jediná výzdoba, čo mám a ani viacej nechcem. Nej. Čo? A tu skončila celá vaša rada, ľudia a priatelia. Že na internete pozerať, že koľko čo stojí. Není tu signál. No však ty si musíš doma pozrieť. No však jasné. Ale to Lego niečo bude stať, že už stracáme možno tak liter iba. Joj! Bojko, trebalo by zložiť tie krabice. No však pôjdeme. No však poď. To sú šmaty, hej? To sú halloweenské výzdoby. Fú, tam mi toho roku budeme mať parádny Halloween. Za 1000. To sú happy birthday Koko. výzdoby. Ľudia, ja som toto prediktoval, leme doma. Hejže, Mojko. Si povedal, že je tam šanca aj takáto. A ja som tvrdila, že nie. Dobre, Halloween ďalší. Školské potreby. Sme v prdeli. Uvidíme, čo bude ďalej. Tam vidím nejaké káble aj všetko. Ten kabel, počkaj. Kde? Možno keby som ho zavesil na tú rúrku, tak sa tam obesím teraz. Dobre, naložené na dvoch vozíkov. Choch. Ty chod z tamtej strany a idem stade, prejdem. Počkaj. Karambol. Daj to je môj vozík do ruky. Joj. Koniec. Ja som dobrý šofér. Vidíme. Ach, jaj, ľudia. To bol zase nápad. Ale ako uvidíme, prebereme to doma. A ideme ešte hľadať ďalej. Že si to otvoríme. No, môžeš dať bližšie, no. To sa nedá nejak prichytiť? Jasné, že sa dá. To neprichytil. Je to ťažké. Daj na spodu. Tu. Spadol nám telefon. Vážne? Hej, ale ide. Ide. No dávaj. Ešte 2 krabice a ideme. Už tu zober ty. Fúka strašne, dneska sa nám ochladilo.
A zavri ju poriadne, lebo sa potom zlomí, keď sa na to dá, čo dá. Nie, sa pricvikne. A že kto nevie kerovať. Prišiel som si po tvoje kaderníctvo. Nádych, výdych. Ja už vidím. Ideme dať čo hľadať. Je to koniec. Jaký koniec? Poď dokončiť tie krabice. What tu máme? Aha, tu sú tie birthday. Narodeninové Dávaj. oslavy. Tu je čo? To sú Halloween veci. Ďalšie. Masky? Masky. Tu je košíček. Strašne. Pozri, môžeš ísť posvetiť. Proste, ja si pošvecím hneď. Proste, toto je typická americká rodina kraviny, proste. To bol sklad na kraviny a na Halloweena. A staré hračky, čo im deti vyrastli. That's it. A tu sú nejaké taniere. Môj kole, tu sú nejaké veci z kozmetiky. No vidíš? Lebo to cítim. Cítiš? No, parfúmy nejaké. Diktu taniere. Ti musím mrdať. Masky. Lidocaine. Patch. A tu píše na krabici, že fragile. Aké to je hnusné. Aké má oči červené, rúžové. Tu sú taniere. No, A prečo to nezavreš a nedáš na miesto? Ľudia, to sa tak nedá robiť. Ema vás najprv ukradne o $1400, presvedčí vás, že je tu kaderníctvo a teraz vám ešte nepomáha. Dneska som ja padla za obeď, hej? Ja som tá na víne. Máš tu riad, aby si mala čo umývať doma. Hej. Ja, to nie sú zlé taniere, až na to sú poobijané, takže to je tak garbage asi. Čo tu je? Tiež. Tak čo keď tam je on už je zlatý pohár? Zlatý pohár, to sa dozvieš Ja, ale potom. to sú také vzácne taniere. No, to je taký set vianočný. No. Vianočný set tanierov. Ale vieš čo? Tu je kopec vecí do školy. Aha. No však to treba všetko prejsť. No je z kameru. Dosť je tu tma v tom sklade. Nie no, musíme si na budúce doniesť lampu. Je tu veľa vecí do školy, takže z toho si deti určite niečo To je povyberajú. aké cute. Mr. and Mrs. Smith. Okay. Tu máš školské pomôcky za $1000. Máš To dve si chcel povedať? posledné šance. Ale ty ešte nevieš, čo tam je v krabici. Toto ja už to vidím. Čo vidíš? To musíš tu dať. To je ťažké, hej? Ťažké, to je svinia. No. Tam určite budú zdácne Pokémonové kartičky. Ktoré decko zapatrošilo a otec ani nevedel. Čo tam je? Dýcháš? Keď sa si Čo tam vyžere, je? že má. Christmas. Christmas paper? Čo tu píše? To naozaj tam je? Baliaci Baliace papier. papiere a tašky? No vidíš, máš do čoho mi zabaliť darček na Vianoce. Po tomto sklade už veľmi dlho nič nedostaneš. Joj. Christmas. Christmas stuff. Normálne sklad, kde si takto proste na sviatky odkladal teda na mikrocení, za to dáme $1400. Ale
Ide o to, že Sa musíš na to pozrieť. my to uvidíme, koľko z toho dostaneme, lebo z tamtoho skladu už máme peniaze naspäť a ešte keď dneska príde po tú bedňu, čo sme mali, tak sme v pluse nejakých $150. Myslíš tú toolboxu? Hej. Takže dneska môžeme byť, že je 150 plus na tamtom sklade, plus video niečo zarobilo, takže nebolo to hrozné. Tým pádom budeme skúšať ďalej. Budeme si dávať väčšieho majzla, že čo kupujeme, ale toto bol risk, že to mohlo výsť lepšie, ale ešte hovorím, my to musíme prebrať, vy neviete, čo je v tých krabiciach, my sa len pozeráme z vrchu, nikdy neviete, čo tam ešte nájdeme. A budeme skúšať, uvidíme, ktorý sklad bude ten, ktorý nám to všetko vráti. No. Dobre. Jeden deň príde. No, to sú ešte tie halloweenské také tabule vonku. Ako tento stôl je, ti poviem rovno, tak za $50. To sú veľké stoly. Ale ten stôl... To je ešte väčší, jak my máme. Ale nie je väčší, ale ja ti poviem, v čom je lepší. Že on sa neohýba. No. Takže ten stôl si necháme. Vieš, to nie je ten, čo sa v polke ono ohýba, vieš. Že sa skladuje na polovicu. Vidíš, to je v celku. To je pecka stôl. Je to fajn. No vidíte, dačo cenné a už si to chce nechať. Tak lebo viem, že máme dve také stoly. Hej, dva. Dve. Už máme 3. A sa ti minule zosypal. No. Lebo sa ti zložil. To bolo strašné. Dobre, už sa začínam krútiť, to znamená, že tu už toho moc... To budeme riešiť doma. Tak to daj na tú krabičku. Pôjdeme znova zaniesť veci. Toto. Musíme sa tu k tomu prehrabať. OK. Keď bude robiť, ten sa môže prehrať. Bude robiť. Bude fungovať. Easter. Máš Easter veci. Aha, to je taký Toy Store. Víš? Možno to bude vzácna hračka. Presne, tu v tomto sklade bude niečo vzácne. Ale bude, prestaň. Pozri sa, toto je z kaderníctva. To ti garantujem. Aha. To bolo k Už tomu. len si chyba druhá časť k tomu. Ten stolik. Tu je. No. To je z kaderníctva toto tu. To je od zubára. Tak. To je na fény, žehličky, keď ťa rieši kaderníčka. A tu je tiež tento vozítko na také veci. Že to je tvoje kaderníctvo. Aj s tou stoličkou. S tou stoličkou, hej, za 1400. Hej. Dobre. Ale nevrav, že nebolo kaderníctvo. Ako v tomto ohľade nemôžem povedať, že nebolo tu kaderníctvo. Ale nožnice tu asi nebudú. Zajačík, ušiačík. Taký. No. Zajačík, ušiačík. Dobre, preto som tak klesol na nalade, lebo už vidím, že z toho nič nebude. Tu bude určite dačo vzácne. Aha, Christmas stuff. Nie, tu sú krabice. Hej. Nie, že krabice, tu sú také tie kontajnery. Dobre, ideme do auta to podnášať. Koľko teplo tu je. Dobre, poďme to podnášať do auta. Bo máme tu toho zase spústu. Počkaj, ja som si to Ideme sama dnes. zablokovala, jak glupa. Digona, ja glúpa, zablokovaná. Spevák roka sa prejavil. Je to strašné. No ale čo, už musíme vynaložiť s tým, čo máme. Tak z toho treba vyťažiť. Ja mám rád ten optimizmus a to... Však, preto ma tak ľúbiš strašne. A to vždycky, že to my. Vidíte, ja som čo napísal. Čo?
Však prečo mi to ide do strany? A to je jaký... Však tak. A zas to ide do tej strany. No šľak tráfi to. Opa. Tará. Good job! Tie taniere. Nedáme to do auta? Môžeš. Ale otvor mi auto. Jaký dám thumbnail? Ema nás okradla. Daj. Či? Vidíš, som chcela novú vianočnú sadu. Čo si chcela? Novú vianočnú sadu na Vianoce. Na taniere. Sami za mnou nechce rozprávať moc. Joj, ale veď nebuď taký. Ja. To nerozbíjaj. Čo keď sú tam vzácne veci? Už sme sa všetci presvedčili, že nie. V tom vreci nevieš, čo je. Oh. That's it? Sme zobrali taký veľký vozík. Ešte, že máme taký veľký vozík. No. Musíš to zatvárať, čo kto ti to zobere? Nechaj otvorené. OK. Ale auto zamkni. Ja mám kód, vieš? Vieš kód? Sa chceš dostať? Dávaj. 4, 3, 2, 1. Dík už samo otvorilo. No vidíš? Lebo ja mám zaznačené ruky. Kto bude prvý? Uí! A ja ťa tu čakám, ty si jak so mnou vypiekol. Joj. F. F ako Ferraro. Ferraro Family 2012. No, my odrežeme to a budeme mať F ako Filip. Akože F. To je strašne veľa takých krabičiek nejakých. Ešte vždycky nás zaujímajú karty, pokiaľ Tak, možno z toho celého skladu budú tie karty najdôležitejšie. Tú krabicu môžeš zobrať. Dobre, ti peče. Pomôžeš mi? Čak to je ľahké. Aha, toto bude vzácne. Nechcem, že by sa roztrhla. Daj makaj, bábavi. Však ju zdvihni, co máš dať s rukami? Ty ona, však posun toto.
Kristo, áno, to je jak s neandertálcom toto dvíhať. Au, čo ma kopeš? Čo svoje kade... Aha, Lady Susan. Lady. Či jak sa to volá? Lazy Či Susan. Lady Susan, či Lady... No, to je pecka. Kaž. Ale nie, naozaj, to je fajné. To sa dá do stredu toho. Teraz máš zákaz vyberať sklady. Ale ja som to nevybrala, ty si to našiel. Citujem. Láska, ale mohli by sme tento risknúť. Ty si aký hnusák. Ale keby tam bolo super, ani by si ma raz nepochválil. Čo keby bolo? Keby tu bolo dačo super, ani raz by si ma nepochválil. Ťa tu preťahnem, keby tu bolo... Čokoľvek by tu bolo na $1400, to ťa tu preťahnem normálne. No, ber si ten odpad. Tam sa chcem pozrieť. A pomôžeš mi to za dolu? Čo máš čo s rukami? Však, Moko, my spolupracujeme. Ja ti pomáham vypratať Ty tvoj mi sklad. pomáhaš, tak ma buzerovať. Ti pomáham vypratať tvoj sklad. Ja už ani polička Aha, to čo to je? nezvládla. Čo je toto? Melissa and Dog. To sú nejaké kocky? Či čo to je akože? Skladací. Hej, to je ako, že si poskladaš, to je ako Lego. Papierové. Nie Lego, no papier je taký, to je velice dobré. To je ťažké? Nie. To čo to ťažké, keby to malo 14 tón. Fisky. Máš pivko? Nie. Ale to je ešte studené. Áno, studené je. No Ber nie. tamto. Tamto ber všetko, že to nespadne. Tu máš, tu si tak dochodil obzerať svoj sklad a si sebe ho vypil. Myslím, že tu chlastali pri tom, jak plakali, jak to tu ukladali. Prečo tu nie je toto? Neviem, Tak to treba to pootváram. vyhodiť do koša. Však treba, no. Ale Tu teraz... ja môžeš dať do baxy, to je taká baxa košová. Aj, ja som nechcela utierať sa nožnice. Dobre, tu píše Electronics. To je posledná taká šanca, už vidím, že je to úplne na hovno. Milwaukee set. A kopec je tam tých extension cords. Teda by sme sa mohli na nich obesiť. Čo je toto? Čo to je? Neviem. A tam na spodku je dačo ešte. Také To je veľké monitor. biele. Monitor na spodku. To sú kreténi, chápeš? Oni hodia monitor na spodok, to je držiak na monitor. A možno je zabalený v krabici. To je držiak na monitor. A monitor je na spodku tvárou dole. Hej? Možno, že to prežil. Keď s tým nebudeš rúcať. A toho, čo tu vidím, to... Joj. Ja ho vyberiem. Sú debili. To sú proste debili. Tam sú dva monitory. Jak môžeš zabáliť dva monitory na seba Tvárou k sebe? a dať na to toto? Myslím, že poškrebaný. A nemusel byť? Nemusel byť. Otázka je tá, že čo sú to za monitory? To sú tie monitory, čo mali v salóne. Tento vyzerá tiež je poškrebaný Čakačke. trošku. Ale nám bude treba monitory, vieš? Na čo za? Však do tej druhej miestnosti, čo sme chceme robiť doma. No také isto. Kedy bude robiť tajnú miestnosť. Ja vlastne tu nezistím, čo to je za monitor asi. Koľko za teplotu mi teče dole chrbtom normálne. Čo si zistil?
Ja ti poviem rovno, čo som zistil. Ten jeden monitor to sú 4K monitory. A jeden monitor stojí $330. To sú kreténi. A veľmi je poškodený? Tu je taký škrabánec iba malý. To ani nevidno, vieš, to možno ešte aj vyleštíš. Ako bude tam trošku, tak vidíš? Taký ďubek. Nevidím stade vôbec. Tak, ako vidíš, že to je také, že... To sú 4K tieto 27. A normálne 331 od 280 do 331. Čo to je za značka? LG? LG. Takže ich treba zobrať do auta normálne a k ním sú ešte, toto neviem, čo je za kravina, ale k ním sú také nejaké špeciálne uchyty, monitory, ukáž, lebo tu budú káble k ním, ktoré netreba zničiť, lebo to máš len v tých monitoroch, máš $300, vieš. Jeden 150 by si predala. Tak určite. Ešte to tu poukladám. To je, že si dáš na stôl a vlastne toto ti uchytí ten monitor, chápeš? So far, so good. Vidím tu veci za nejakých $600-700. So far, že sme sa neprebrali tým, hej, ale za nejakých $600, hej, že máš monitory za 3 kg, hej, 150 predáš jeden, máš 2, máš $300. Tam na rade bolo určite možno za nejakých 150 si máš $450. A dačo ešte tam tie mixery, všetko sme našli. Tiež popredáš nejakých $600. Už len 800 nájsť. Joj. No ale pozri sa, máš stôl. Ako za $800 by som mal žulový stôl. Máš dekorácie. Ešte tu nás sú nejaké krabice za tým stolom. Rozmýšľam, jak to zrobíme, vieš, lebo to bude veľa garbiču. No to doma musíme roztriediť. Ja neviem, musíme zistiť vonku, ak bude internet, že či je landfill, že či je smetisko otvorené ráno. Vieš. Tak zrobíme tak, aby sme ešte dneska zaniesli. Máme čo robiť, to najprv musíš prebrať doma. No však. Toto je dosť veľa vecí, čo musíme prebrať. OK, poďme makať ďalej. Tak a vidíte, ako to dopadlo. A musím vám povedať, že na to, koľko tu bolo veci, tak sme za koľko to zmakli? 1,5 hodiny. 1,5 hodiny, ale je to taká 1,5 hodiny, že len sme nakúkli do tých krabíc, hej. A čo som, že sme len to naložili. Ale čo som tak pozeral, tak so far, akože tak okom, $600 maximálne, hej, čo máme nazad. Ale ako hovorím, my sme neprešli tými krabicami, možno, že tam niečo viacej, musíme si pozrieť na internete, čo aké stoja veci, lebo Lega tam sú a neviem čo všetko, takže Pikachu. Ideme domov a ideme to všetko potriediť. V garáži vyberieme Audinu a Corvetu, dáme si na jednu stranu všetky veci a teraz budeme dávať, čo si nechávame na pravú stranu a čo je garbage rovno asi do trailera naspäť. Uvidíme. A ten trailer budeme buď vyviesť zajtra, alebo dnes ešte uvidíme, ak si hneme toho dosť. Uvidíme, kedy zatvárajú, otvárajú. Takže videli ste, čo sme našli. Viete, koľko to stálo? Kaderníctvo eminent s nožicami sa nekoná. A poďme skúmať detailnejšie. A ideme skúmať detailne, že koľko sme vlastne ale na tom. stolik tu je. No ešte už len toto naložíme do auta. Posledná várka. Ideme si po depozit. A ešte taká jedna vec, čo som hovoril Leme, že keď si všimnete, tak tu v týchto chodbách nie sú nikde kamery. Nikde nie sú kamery. A to je z toho dôvodu, že kamery sú len pri vchode a vonku, ale nemôžu mať kamery tu, pretože ide o súkromie, hej, že aby nevedel nikto, čo si do toho skladu dávate a podobne, alebo vyberáte, aby nebolo vidno do toho skladu a podobne. Tak. Tam číha onen. Že veľkom. Jú, strašiak. Dobre. No, ale pozri, tu môže také malé skladíky. Hej, sú rôzne. Dobre, poďme domov.
A tak si tu vybaľujeme. Díka ma, čo našla. Čo sme našli? Happy hunting. Happy hunting. Na Halloween decoration. Keď sme ten To je primeros strašná tu. kravina. Primeros. Ale však to funguje, lebo to tak má byť zapnuté non-stop. No tak má ten pinďo to No má? on podľa vetru, podľa mňa má takto ísť. To sa Ako- pridá do toho balíčku z... Ty chodíš podľa Halloweenu. vetru. Tak si to vyfoť, toto budeš predávať ty, lebo som to nechcem ani nič čo dočinenia. To sa pridá k balíčku s halloweenskými vecami. S týmito. Dobre, poďme vykladať ďalej, lebo Našli sme tu takéto vzácnosti, myštičky. Ema to fotí, kopec vecí nechávame, zatiaľ tu je toto garbage a tu nás si bude No až na veľa. ten stojan. Ten stojan je fajn. Ktorý? Ten na kufre. Ešte sme sa nedopracovali ani ku tým kraviciam. Koľko sa to treba potriediť. No, to hej. To je žmáky. Toto bude vzácny obraz. Pikachu. Mňa dzígne. Tu je ďalšie. Joj. A naši susedia si budú myslieť, že nám dobre prepína, Nie, že to je- máme zapnuté. Ja už nejdem ani riešiť, to sú také Halloweenské. akože ohne, plamene, to je kravina. Chápeš? A to pritom nové stojí $15 na Amazone. To je úplne na nič. Miniaš elektriku. Na Vypni nič. to. Tu je vozík riadny. Pozri sa. O, to už je moc veľký. Dobre, pokračujeme ďalej. Tá. Čo? A tu máš, aha. Batman. Dobre, pokračujeme ďalej. Si smutný? Ja on chcel vidieť, ako to ide. Našli sme túto hračku. Vyzerá to fajn. Ale nie je, že? Taká gičovina vianočná. Ale nefunguje. A malo to fungovať, asi toto sa malo točiť, aj toto sa malo točiť. A bolo to dosť drahé. Nové. Kde je krabica? Bolo to dosť drahé. Tu na to ukazuje. Tu 170 kanadských dolárov. Takže... Pozri sa. Ale chod si ľahnuť. Si chora. To idem hodiť do koša, lebo to nefunguje. Decko v pyžame. O druhej Je to povede. pekné, ale nejde to. Odpoj. Nie, len toto biele odpoj. Tak. Ešte dneska. Tak. Tak a? A ďalej tu máme takéto bíny. Všelijaké veľkosti. Čo... To bola asi kráľovná plastikových týchto kontajnerov. Misiek. Jak sa to volá? Čo je? Zlé? Nedobre? Prestaň! Počúvaj, takú strelím, že uvidíš. Ja. Hlavný, vieš čo? Bola som po decko naše. Zatiaľ sa to Filip hraje na ďalšie decko. Chápete, tu v tom není žiadne Pokémon karty, to sú obaly na tie karty. To nie sú Pokémon karty, chápeš? Čo to je za kravina? To nie je Pokémon karta. To sú obaly. To je úplne na nič. A keď hovorím, mame, chcete zakúriť a nájdete prázdnu krabičku od cigariet. To je ten istý význam. Úplne na nič. A mladý chodil na taekwondo. To nám Máš má kartu toto. láska za $1. Dajú Výborné. na stôl k ostatným kartám, ktoré majú hodnotu $1 až $4. A kde tu sú? O, tam sú. Na druhom. No vidíš, dolárku, doláru. Pikachu.
Riadne obrazy tu mal. Jeden stojí 20, druhý stojí 10. Pekne, pekne. A toto tu nás si, čo prišiel na čo, že čo to je? Neviem, čo to je, ale predávajú to od $20 do $200. A toto není, to je metalové, není to porcelánové, to je to hodnotu možno 20. Že malo by to byť porcelánové, hej? A tu sú takéto vzácnosti. Kapete, on mal dva takéto fascikle plné na karty. Hej? A vidíš, sú prázdne. On si ich povyberal, keď sa... A tu je jedna karta. No. Karta vzácna. Takedy ti jedna stačí. Keby to človek aspoň rozumel tomu, hej, ale teraz si to fotíte, aby vám to vyskočilo tam, že to stojí 50 centov. Kokos, však sa za... To čo je? No daj. Teraz to bude ono. 99 centov. A koľko stoja tie karty normálne, keď ich kupuješ? Neviem. To je úplne, môj čas tu končí. Tvoj čas končí za 99 centov. Si úplne zbuch darma to tu robí, úplne na nič. Ale krabičky Pokémonov tiež môžeš predať. To je máme. Oj. Ale toto je pecka. Štefan. Tu. Unko? Idem ich dopláču. Toto je zatiaľ smetie. Za Filipom. Ostatné veci som dala na predaj a čudujte sa svete. Príde si tak Mojko, po toto. haló, odkladaj. Toto. Mojko, odkladaj vzácnu kartu. Koľko? 2,90. Fú, tak to je iné dielo. Mojko? No, nie, ja to nejdem robiť. Mala by si utekať. Tam máš, čo môžeš byť do toho. Ema mi ide strašne. Nedokončila som. Toto Ema mi ide strašne love ľudia. Toto, aj toto. Aj toto vrece som predala za $30. Za to Filip našiel 2 Pokémon karty za $3. Ja Tak? v živote nekupujem už sklad za $1400. Tak záleží aký. Kokos. Dajte aspoň like a odber na tento kanál. No, dajte. Na čo si prišiel teraz? Že... Táto karta je úplne vzácna. 99 centov. Fúha. A tak čo chceš, že malé decko, aké bude mať také karty? To však tak, jak si povedal, mohol svoju prvú kartu dostať takú vzácnu a povedané mu bolo zberaj si. 2 kanadské doláre, takže to je dolar americký asi. V Kanade to zberajú? No poď. Kokos, to sú bezcennosti, toto ľudia. Táto bude. Tak toto je terno. $2. No vidíš to? Tak to dá $2 za takú kartu. Ne, cibo. Tu mám teraz všetko načítavať. Hej, vidíš, karty si našiel. Si plakal, že máš prázdne obaly. Že ja viem, že to je na nič, chápeš, to, čo ti hovorím. Že ja som nutený to skenovať, lebo nepoznám to. Tak skenuj.
Čo si mi práve povedal? Že dochádza nám pivo. Nie. Že tu je takáto hračka. Zo Star Wars, či čo to je? Ja neviem, čo to je. Tá mnuka je taká gula, ale k tomu má byť ovládač, a ten ovládač nikde není. Bohužiaľ. Honba za ovládačom. Taký biely, ale ináč to užívané stojí $130. Takže je- ako možno bez toho ovládača to prejsť za 40. Neviem. Ale není to garbage. Je to na niečo dobré bez ovládača? Nie, len na výstavku, Lebo ne? nechci, aby som ti odpovedal na túto otázku. Ja mám v ruke tak 20 kariet, hej? No, vidíš. Zábava graduje. A tu sú ďalšie krabice, ktoré idem teraz triediť. Takže poďme na to. To je všetko $1. To sa vôbec oplatí? Tak ale keď nazberáš 20 kariet za $1, máš $20. Ja ten čas, čo tu sedím a tu budem skenovať, je vzácnejšie ako tých $20. Čiže vieš o tom? No neviem. Dones si stoličku a dones si Google, to tu, Google Šup. čo? skener. Google skener? OK. Poď si, čo ona našla. Mňa dzigne. Si nariekal, že nemá žiadne karty, že prázdne obaly? Našla som takúto krabicu. Plnú, ale že plnú Pokémonových kariet. Ja to sa nedá, že budeš každú jednu fotiť. To To je mega veľká to sú krabica. 5-6 centové karty, chápeš? Tá, máš čo robiť, no. Ja sa musím pozrieť, že či sú také špeciálne karty, ktoré treba hľadať, bo toto je o ničom. Ešte také obaly sú tu. Aj nové obaly má. Že úplne zabalené na tie vzácne karty. To sú riadne zbierky, akože tých Pokémonov. Ja neviem ani koľko stoja tie karty, keď sa kupujú. Však lebo to je strašne veľa tu na peniazy, čo sa týka toho, že keď im to rodičia kupujú, ne? Našťastie naše deti na to nikdy neboli. Ja neviem, že či tu je dačo vzácne. Skade to mám vedieť. Skade to máme vedieť, nie? Ale toto je riadna challenge tu na. Chápeš, ja neviem mena, ja neviem názvy. Napríklad. Dáme deťom úlohu. Teraz sa im začali jarné prázdniny. Môžu každý deň zrobiť takých 300 kariet. Možno, že to vyjde do konca týždňa. Pána beka. To je nieco. Ale sú tu aj len obaly prázdne. Ale málo, bo vidím, že tu je veľa kariet. Takže tak. Tak, ako môžete vidieť, už máme tmu a musíme ukončiť to video, pretože ja musím ísť strihať. Emička je v takom štádiu teraz, lebo ja už som strihal video teraz, že si to potriedila. Bohužiaľ naše auta v takejto situácii musia ostať, nie sú vonku, lebo sú pod carportom v tej modrej budi, tak tam ostanú do pondelka, pretože nejdeme teraz prenášať hore-dole veci, lebo Ema to hneď dávala na Facebook Marketplace a už napríklad prišli po ten veľký stôl, predal som všetky Pokémonové karty na Slovensko, čiže brutalita. Majú si prísť po tie poličky, ne? A predstavte si, že normálne tu bijú ľudia o tie Plastové nádobky. plastové nádoby, takže si má prísť niekto v nedeľu, si hovorila. A ty čo si taký krvavý? K tomu sa dostaneme. Potom si má niekto prísť, potom si má prísť, k tomu sa dostaneme, hajzlovi, po ten a tento košik, hej? Aj toto? A
samozrejme, že tu na, čo je tá blbosť, tá jedno kolesko sa do toho nekrúti dobre, lebo sa tam zamotala to tá pavučina, či čo to Fejková bolo. pavučina z Čo ste videli vo halloweenskej. videu, čo som sa tam s tým hral na začiatku, proste po zemi, sa mi to tam zamotalo ešte do Sa ti to nôh. stalo osudným. Sa mi to stalo osudným, pretože som to blbec, ale ja nerozmýšľam. Už proste veľa hodín, proste celý deň. Zobral som nožik, že to idem, že to odškrábem. Tak sa mi šmykol nešťastie ten nôž, že pozrite na mňa, hej, nohy, všetko. Že normálne cez dva prsty, hej, tu mám, nechcem to na kameru, neviem, jak to YouTube s tým rieši, ale proste mám ofačovaný celý palec, lebo som si tak zarezal. Úplne. Tak som si rezol, že normálne mne sa to tvorilo na takúto proste veľkosť a kvôli blbosti, takej blbosti. Som myslel, že pojeme do nemocnice, že to budem musieť zašívať, ale Emička ťa zachránila. Emička mi to lepila tak, že to prestalo krvácať a vyzerá to, že už je to, lebo máme bielú servítku, je už asi 35, ale nekrváca mi to už, takže Tomu sa hovorí motýlikový styč. no, takže uvidíme, že jak to bude, ale je to hlboko. A zajtra som mal ale veľa roboty, som mal v pláne pracovať a asi pracovať nebudem, pretože Ja budem. že toto sa mi nevylieči do rána, ale mám plán nejaký, jak to tam asi pôjdeme doriešiť, lebo musíme to doriešiť, tak asi tam pôjdeme a Jožko nám vymení aspoň predné brzdy zajtra, lebo tie brzdy sa musia urobiť. No. Ale to o tom potom O tom potom. Takže, dosť vecí sa ide predať a keď ste si nevšimli, ešte sa vrátime k ďalšiemu tomu predošlému storageu. Skladu. Takže ako si môžete všimnúť, tak nám tu niečo chýba. A chýba nám tu čo? Toolboxa. Toolboxa sa predala, tá skrinka na naradie Snap-on, a predala sa za $150 nakoniec, hej. Ja som povedal, nech si to berú, lebo ja to tu nechcem, akurát to tu Tak zavádzať. ja zdrel to ten... No, nech si to bude jeden človek, čo to chcel, chápeš, nech si to bere. Takže dostali sme sa vlastne so všetkým, lebo aj šipky sa predali. Do Čech? So všetkým sme sa dostali na nejakých $460, čiže znamená, že sme zisku z prvého skladu nejakých $90. Juhu! Fajne. Tu nám myslím, že pri tomto sklade sa nám to nepodarí, ale určite v ďalšom videu vám dáme vedieť, čo všetko sme stihli popredať, ako to bolo, lebo viem, že tie krabice určite za 100 predáme, vieš, tieto všetky, tu 40, tam 31 s druhým 200 už máme toto. Budeme aj rátať, uvidíme ešte čo s tými monitormi. Ema našla nejakú kozmetiku, ktorá je veľmi, veľmi, veľmi drahá a je zavretá a je toho kopec. Je tam asi za $1000 kozmetika, že kľudne za $300, a není 350. po záruke. Není po záruke, není otvorená. A takže niečo tam ešte našla. Nemyslím, to Lego som inak zisťoval všetky tie vlastne ceny. Tak len to Lego Star Wars je za $100 a všetky tie v krabiciach, čo sú, sme zistili, že sú úplne nové, neotvorené a sú tam Lega za $300. Len v krabiciach. Plus tu majú takú veľa extra Lega, hej, v tomto, tak sme dali, že si to dáva za 200 a myslím, že keď príde takto za 150, tak si to zobere, chápeš? Len Lego, chápeš? Keď takto príde. Lebo však len ten Star Wars je za 100. Takže hej, tu 200, tu 150, tam keď čo príde, možno, že sa niekam dostaneme, Aha. ale nevidím tu. A tým, že mi Filip lebo ešte celý deň vykrikoval tých $1400, tak som robila, čo som mohla a som toto všetko krásne triedila a dávala kopky. Ale je to ako, nedostaneme sa na našu cenu, ešte musíme odpady odniesť jedno s druhým. No robím, to môžem. Robíme, čo môžeme, ale prerobíme. Ja rátam, že na tomto sklade sa prerobí okolo $600-700. No, že polovicu dostaneme naspäť, možno trošičku viacej. Ale hej, aj to je život. To keby človek vedel a videl do tých krabíc a všetko, alebo keby to bolo aspoň, nebolo to nafotené tak, že by sme videli tie nadpisy. Bolo to nafotené tak a potačané,
že nevidela si tie napisy, že čo tam je. A neboli sme, že my, čo sme dali 1400 za sklad, niekto s nami bidoval tam a dosť ľudí bidovalo na ten sklad, takže tiež si mysleli, že tam bude niečo vzácnejšie, lebo pekný sklad, všetko, takže... Každý by si to myslel. No, takže bohužiaľ, toto nevyšlo, dajte nám vedieť, aspoň vy, ako som hovoril, dajte like, koment, pretože my toto chceme robiť ďalej, veď nikdy neviete, na čo natrafíte a čo môžete nájsť proste v takýchto skladoch. Len si treba dávať väčší pozor a myslím si, že Florida, práve toto okolie nie je také, aby sme si mohli dovoliť bydovať takto vysoko, pretože to je nejaká oblasť milionárov. A nikdy nevieš. Nikdy neviete, ako, ale toto bol moc drahý sklad na to, Poď tam, bo tu je už tma. na to, čo v tom bolo. Takže ja si myslím... Ešte tu máme tie spotrebiče, čo sme vytriedili, všetko A funguje. vlastne ešte táto tu bola, no na radie nejaké, hej, že tu bolo ešte to sa možno dať čo popredá. Vrtačka, nie? Uvidíme. Či čo? Uvidíme. No a vlastne tie televízory, Pozri sa, tie treba dať na predaj za $300. Predajú sa, nepredajú sa, necháme si ich my. Chápeš? Keď sa nepredajú, tak čo? Že OK? Jasné, ne? No, že si o nich nerozprával. No, tie sú ďalšie, to sú tak za 300 monitory, takže... Máš stoličku do šapy, Stolička do šapy, kaderniecku. i krv na nohe. Moje hviezdna stolička. Je to proste, ale je to veľa roboty, ľudia. Ku direktorskej. Strašne veľa roboty. Ešte tak, Ema ide tu na ešte to do Ešte aj nová kapsička od, koho som to vravila? Kardashian. Od Kardashianky. A táto kapsička má ešte vysačku a tu píše, že $98. Takže sú tu také veci, ktoré sa dajú rozpredať, ale uvidíme, čo bude ďalej. Ešte aj zvonček tu sme našli. Dobre. Dobre, myslím si, že je čas ukončiť toto video. Ako hovorím, dajte like, odber. Od rána do večera. Aby sme mohli robiť ďalšie takéto videá. A dúfam, že ste si to užili a vidíme sa v ďalšom videu. Tak, čaute. Čaute. Máme čo robiť ešte. Máme a blízka sa, hromí sa, prší. Prší.